Ahojte, milí poslucháči. Volám sa Marcela Taňkošová a som učiteľkou v základnej škole Jána Švermu v Humennom. Vítam vás všetkých pri špeciálnom bonuse nášho podcastu Na vlne vedomia. Aj v dnešnom diele bude s nami naša školská psychologička Barbara Bérešová, naša Baška. Ahojte, pozdravujem všetkých našich poslucháčov. Ahoj Baška. Ahoj Marcelka. V podcastoch Na vlne vedomia sa spolu rozprávame na témy, akými sú výchova, rodina, šikanovanie, duševné zdravie detí či prevencia. Dnes budeme spoločne diskutovať o tom, ako komunikovať s dieťaťom či tínedžerom o aktuálnom dianí v našej spoločnosti, presnejšie o napätých, dokonca až tragických situáciách posledných dní. Hoci sa naši mladí tvária ako dospelí, chcú rozhodovať sami o sebe, stále v nich drieme čistá nepopísaná dušička, ktorá bojuje s vlastnou emocionalitou. Ťažko spracúváva vlastné pocity. Mladí riešia svoj vzhľad, svoju identitu, to ako ich vnímajú iní. Konajú často impulzívne, hnenlivo, city ich priamo vládajú a nedokážu pochopiť sami seba. Často sú zmetení zo svojho vlastného konania. A v tejto situácii si predstavte, že odrazu musia spracovať udalosti, ktoré aj v nás dospelých vyvolávajú silné emócie. Udalosti, ktoré rieši celá spoločnosť. Sú toho plné médiá a sociálne siete. Čo s tým? Ako to môže dieťa, mladšie či staršie v sebe spracovať? Veď spomeňme si na náš posledný podcast, kde sme sa rozprávali o našich emóciách. Spomínali sme, že emócie majú pre nás odkaz. Dávajú nám návod, ako riešiť niektoré situácie v živote, usmerňujú naše hranice, učia nás lepšie komunikovať, učia nás byť viac trpezliví, viac flexibilní, odvážni. Ale aj naopak, stiahnuť sa, keď je to nevyhnutné. Ide o spracovanie emócií na úrovni mysle. Ale čo ak je náš hnev či smútok príliš veľký a doslova nás ovláda? Nevieme si s ním rady. Potom sa ocitneme v začarovanom kruhu, z ktorého nevieme nájsť cestu von. Tak čo s tým? Ako si môžeme my alebo aj naši mladí v tejto situácii pomôcť? Ako teda s našimi mladými komunikovať, keď vonkajšie udalosti nemáme pod kontrolou, dokonca ich len ťažko vieme ovplyvniť? Ako komunikovať s dieťaťom, ktoré počulo o nedávnej tragédii a obáva sa ísť do školy? V prvom rade, milí rodičia, odpovedajte dieťaťu len na tie otázky, ktoré vám priamo položilo. Ďalej je dôležité sa uistiť, či dieťa vašim odpovediam porozumelo. Pokiaľ má vaše dieťa ďalšie zvedavé otázky, v pokoji mu na ne odpovedajte. Ukážte mu, že sa nemusí báť pýtať sa na čokoľvek a vyjadriť svoj vlastný názor či obavy. Priamo sa ho spýtajte, ako sa cíti, keď sa spolu bavíte o tejto téme. Uznajte jeho pocity a vysvetlite mu, že nie je hanba sa báť, cítiť smútok či dokonca sa hnevať. Zdôverte sa dieťaťu aj o svojich vlastných pocitoch a ukážte mu, že sa nebojíte o tom verejne rozprávať. Čo je ale veľmi dôležité, a to by som chcela naozaj zdôrazniť, vyhnite sa hodnoteniu situácie, najmä ak ste nahnevaní, nazlostení. Baška, v súčasnej dobe akoby sa stalo priam moderné, že v akejkoľvek krízovej situácii hneď sa snažíme nájsť vinníka. Možno je to aj pod tlakom médií a sociálnych sietí. Nechceme niesť zodpovednosť. Je jednoduchšie ukázať na druhého. Vie nám takéto správanie vôbec pomôcť vyrovnať sa s krízovou situáciou? Vždy, keď sa niečo také udeje, vždy sme v tom všetci spoločne. Nehľadajme teda vinníka a neobviňujme násilníka, iniciátora konfliktu. To neznamená, že jeho správanie schvaľujeme. Určite nie. Chcem tým povedať, že úlohou nás dospelých nie je znásobovať hnev, zlobu, nenávisť v deťoch. Vo svete je toho dosť. Ale práve naopak, snažiť sa deti viesť k tomu, že daný prípad majú riešiť kompetentné osoby, polícia či znalci. Oni sú oprávnení situáciu riešiť. A ešte by som dodala, že žiadny človek sa nerodí s nálepkou násilník. A aj takýmto ľuďom treba poskytnúť pomoc. Možno ste aj vy zažili situáciu, keď vaše dieťa sa v škole vysmievalo spolužiakovi alebo bolo iniciátorom konfliktu. Myslím si, že v takejto situácii by ste boli vďační za akúkoľvek pomoc a porozumenie a aj za to, že vaše dieťa nikto hneď neodsúdi. Vráťme sa ale na začiatok, kde sme spomínali, aké problémy riešia hlavne tínedžeri. Veľakrát je ťažké pre nich porozumieť samým sebe.
pretože ich emocionalita doslova blokuje ich vlastné poznávacie schopnosti. Mám na mysli ich vnímanie, myslenie, proces rozhodovania či tvorivosti. A nie to ešte spracovať udalosti, ktoré ich bombardujú zo sveta reflektorov. Ako im teda my dospelí môžeme pomôcť? Určite je potrebné uspokojiť ich potrebu bezpečia a istoty, najmä po emocionálnej stránke. Ako to teda dosiahnuť, Baška? Aké techniky použiť na to, aby sa dieťa cítilo v bezpečí? Človek, ktorý prežije traumu, potrebuje sa ako prvé cítiť v bezpečí po fyziologickej aj emocionálnej stránke. To znamená mať strechu nad hlavou, mať čo jesť, piť. A pravda, že dôležitá je aj tá emocionálna stránka, čiže mať vo svojom živote osobu, na ktorú sa vždy môžete spoľahnúť. Naše deti síce neprežili traumu v súvislosti s dianím posledných dní, ale môžu pociťovať stratu bezpečia v škole ako takej. Máš nejakú techniku z praxe, ktorá by sa hodila na túto situáciu? Existuje viacero techník, ktoré je vhodné realizovať v situácii, keď sa vaše dieťa necíti v bezpečí alebo sa niečoho obáva. Ako prvé je vhodné zvoliť rozhovor s dieťaťom, ktorý sme vám priblížili na začiatku podcastu. V prípade, že máte malé dieťa, môžete do rozhovoru zapojiť hračky. Napríklad pomocou stavania veže z kociek vám dieťa vie pekne ukázať, aký veľký strach pociťuje, alebo práve naopak, nakoľko sa cíti v bezpečí. Vyjadriť svoje pocity môžete aj formou škály od 1 do 10 alebo od 0 do 100%. Zaujímavé, Baška. Pokračuj. Ďalej sú vhodné aktivity na budovanie bezpečia dieťaťa. Názorná ukážka bude v prílohe tohto podcastu. Následne môžete zvoliť aktivity na elimináciu napätia, obáv, ktoré vovedú dieťa do situácie tu a teraz, čo je veľmi dôležité najmä v krízových situáciách. Názorná ukážka bude tiež súčasťou prílohy. Táto aktivita je vhodná najmä pre úzkostlivejšie deti, ktoré majú strach prísť do školy, odlúčiť sa od rodiča, boja sa písomky či skúšania. Takže, milí poslucháči, dnes sme si vysvetlili, ako najlepšie viesť rozhovor s dieťaťom v situácii, ktorá v ňom vyvoláva silnú emóciu, ktorú nevie samu spracovať. Povedali sme si, ako mu pomôcť zvládnuť napätie, obavy či dokonca strach aj v bežných situáciách, ktoré denne zažíva nielen v škole. Poukázali sme na to, ako je veľmi dôležité v napätej situácii cítiť sa v bezpečí a žiť tu a teraz. Ako na to? Viac sa dozviete v prílohách k tomuto podcastu. A teraz si už len nájdite chvíľku, pokojne sa usaďte a dajte samých seba na prvé miesto aj tým, že si doprajete hoci len 10 minút príjemnej meditácie. Majte sa krásne. Dovidenia.